Dobrý deň, priatelia. Dneska si povieme o ďalšom produkte značky Altegrey a bude to Orient Gel. Orient Gel je jangový produkt. Aby sme videli, ako vyzerá, tak si ho aj ukážeme. Je to takýto hnedý gelík. Všetky jangové produkty sa musia miešať aj s inovým produktom. My ho miešame s gelom Relaxant, ktorý podporuje mikrocirkuláciu a vyplavujú sa lepšie toxiny z tela. Ten je zase takýto rúžový. Orient Gel obsahuje čínsky čaj, guaranu, Sambucus nigra a čínsky šampión. Čínsky šampión extrakt používala už tradičná čínska medicína. A keď sa dostane čínsky šampión do kontaktu s teplou ľudskou pokožkou, tak zobudí tzv. Proteín G, ktorému vyšle informáciu, aby sa zobudil a začal spaľovať tuk. A to je vlastne aj jeho úloha. Tento produkt si hlavne objednávajú klienti, ktorí chcú riešiť vyformovanie tela, celulitidu, spáliť nejaké tukové vankúše. Ale ja som si tento produkt vytestovala aj na sebe. To znamená, že pomôže nám aj pri iných zdravotných ťažkostiach, ktoré máme pre tie účinky, ktoré tento Orient Gel má. Pacienti, ktorým opúchajú dolné končatiny, napríklad pacienti s ochoreniami srdiečka, obličiek, lymfatického systému, alebo napríklad ľudia pri dlhých letoch lietadlom, môžu použiť tento Orient Gel. Krásne sa tá voda z tkaní potom stiahne. Môžete to prikryť ešte studeným uterákom a ten efekt sa ešte viacej podporí. Ja som si vytestovala tento Orient Gel ešte aj pri ďalšom probléme, to znamená voda v kolene. Ja som bola s tým dvakrát u ortopéda, ktorý mi ešte dokonca aj vynadal, čo ma veľmi mrzí, tým, že som sestrička, že sa takto vzájomne ku sebe chováme, tak som hľadala nejaké ďalšie možnosti. Niekoľko dní som natierala to koleno tým Orient Gelom a dosiahla som krásne výsledky. Skutočne pekný výsledok, z čoho sa veľmi teším. Ďalší môj tip, kde môžete použiť Orient Gel, sú opuchy okolo očí. Takisto všetky naše telové produkty sú testované aj na očnom okolí, tak sa nemusíte bať. V jemnenkej vrstve to môžete ponanášať a tie opuchy sa potom stiahnu. Dúfam, že som vám priniesla zaujímavé tipy. Majte sa krásne a ahojte.